Už naše staré mamy vedeli, že liečená i neliečená chrípka trvá 7 až 10 dní. Ale, a to ale je dôležité, po chrípke a po každej viróze nastáva čas rekonvalescencie. To je čas, kedy telo sa musí vrátiť opäť do nejakého normálneho stavu. To je tak, ako keď máte poranenú ruku, darmo ona sa zahojí, ešte trvá potom, kým sa rozrehabilitujú tie časti, potom keď máte, dajme tomu, ortézu mesiac alebo sádru. To isté platí s dýchacími cestami. Darmo sú vyliečené, alebo už vírus v tele nie je, ale poškodí tkanivá a musí sa to celé dať do poriadku. A preto nemá zmysel tlačiť na lekárov, aby vám pri chrípke a pri vírózach dávali 3-dňové antibiotika. To nie je cesta. Antibiotikum žiaden vírus v živote nezabije, pretože antibiotika sú na to, aby zabíjali baktérie. Na vírus pôsobia jedine antivirotika, ale tie sa dávajú len pri vážnych ochoreniach, u komplikovaných stavov a keď chceme ochrániť ľudí, ktorí vieme, že sú astmatici, majú kardiálne problémy, sú diabetici ťažkí a že aj tá víróza môže ich skoliť tak, že naozaj môžu mať potom vírusový zápal plúc a podobne. Áno, netreba zabúdať na to, že vírózy môžu rovnako spôsobovať ako baktérie zápaly pľúc a pri počúvaní nepočujeme veľmi ten auskultačný nález, to znamená s tým fonendoskopom. Tam je dôležité urobiť aj rentgen pľúc. A naozaj pri týchto super chrípkach môžu sa vyskytovať častejšie zápaly pľúc. Čo tá super chrípka je? Jednoducho chrípkový vírus obletí celý svet, pretože on prejde z populácie jedného národa do ďalšej krajiny, on sa šíri vzduchom, ľudia ho roznášajú lietadlom a tak ďalej. Ten vírus prejde celý svet a mutuje. A raz za 3 až 5 rokov prichádza ako keby nový typ, ten je silnejší. Vždy, keď príde do ringu nový boxer, môže byť silnejší ako ten predošlý a hlavne ten boxer, ktorý je už, dajme tomu, vytrenovaný, tak toho nového ešte nepozná, nevie, ako sa bude správať a môže prekvapiť. Presne tak aj nový vírus chrípky, nová varianta príde a nevieme, čím všetkým nás môže prekvapiť. Ale vedci sledujú. Vírus chrípky je asi najsledovanejší vírus na svete, aj preto, lebo od čias prvej svetovej vojny, kedy na ten vírus zomrelo viac ľudí ako vojakov v prvej svetovej vojne, jednoducho vieme, že táto chrípka, hlavne tie nové varianty, môžu spôsobiť celosvetové pandémie. Ale vráťme sa k našim vírózam teraz, tu doma. Chrípku treba poriadne vyležať. Jednoducho najstrašnejšia veta, ktorú my ako lekári počúvame, dajte mi 3-dňové antibiotika, lebo ja o 3 dní musím ísť do roboty, alebo o 3 dní letím na dovolenku, alebo o 3 dní neviem, mám svadbu, alebo o 3 dní musím ísť varovať vnuka. Prosím, ak sa koláč pečie 45 minút podľa receptu, za 20 minút ho nemáte upečený. Aj keď zvýšite teplotu v rúre, spečiete ho, ale neupečiete. Takže nedá sa urýchliť procesy, ktoré vyvolá infekcia v tele. Má to nejakú biologickú postupnosť, naše telo nie je perpetuum mobile, antibiotika nie sú riešenie liečby vírusového ochorenia a jednoducho vaše telo vám to potom, ak to nevyležíte a nevykurírujete správne, vráti jedného dňa. Pretože vírusové ochorenia, rovnako ako bakteriálne, môžu zanechať stopy na srdci, na plúcach, na obličkách, na klboch a tak ďalej, nehovoriac o neurologických komplikáciách, ktoré naozaj z času na čas sa vyskytujú aj pri vírusových ochoreniach. Takže každú vírózu poriadne vyležať, jednoducho ten týždeň v posteli oferovať, aby ste vyzdraveli a netreba zabúdať, že po týždni liečby
nastáva týždeň rekonvalescencie a to je obdobie, kedy tiež ešte nemáte telo zaťažovať naplno, nemáte sa prepínať, nemáte chodiť medzi veľké skupiny ľudí, kde môžete ľahšie ochorieť, pretože vaše telo ešte nie je úplne vyliečené, potrebuje čas na to, aby sa dalo dokopy a to sa nazýva rekonvalescencia. Takže všetko prosím poriadne vyležať, všetko robiť s rozmyslom, nie, že všetko chcem hr za 5 minút, tak sa liečba nedá robiť.